Today we are talking about the subjects of morality and ethics. Takže dnešnou témou je morálka a etika. And I need to turn myself on. There we go. Musím sa zapnúť. I'm not so technical, so. Nie som až tak technický typ. Okay, we're talking about morality and ethics, and I have been chosen to do morality. Tak dnešnou témou je morálka a etika a ja som si zvolil tú prvú časť morálku. Yeah. It would be nice to deal with these two as differing subjects. Je dobré, keď ich oddelíme a venujeme sa im zvlášť, týmto dvom predmetom. But it's difficult to divorce the two. Na druhej strane je ťažké ich úplne oddeliť od seba. Because they are so intricately related. Lebo sú úplne prepletené. As one author puts it, jeden autor to takto vystihuje. Ethics deals with what is morally right and wrong. Etika sa zaoberá tým, čo je morálne správne a nesprávne. So it's difficult to separate them. Takže vidíte, nevieme ich oddeliť od seba úplne. And I don't think we have to. Ani si nemyslím, že to musíme oddelovať. And one set of definitions says ethics refers to the rules of conduct. A jednou z definícií je, že etika sa zaoberá pravidlami správania, that are recognized by a particular class of or group of people or culture. Ktoré sú uznávané istou skupinou ľudí v istej kultúre. They are moral ethics are moral principles. Sú to teda morálne pravidlá alebo morálne spôsoby správania. The word ethics comes from the Greek ethikos. To slovo etika pochádza z gréčtiny etikos. And it originally has the idea of a trait or a character. A pôvodne znamenalo niečo ako nejaká črta alebo charakter. And later became to mean custom or behavior. A postupne sa z toho vynulo skôr chápanie takých zvykov alebo správania. Morals has to do with principles or rules of conduct, right and wrong. Čiže morálka je o správnych a nesprávnych spôsoboch správania, chovania sa. The definition says it is that which is ethical. A definíciou vidíme, že to je to, čo je etické alebo neetické. Morals comes from the Latin mores. Morálka pochádza zase z latinčiny mores, which means customs or behavior. Čo opäť znamená správanie a zvyky. So, there we see how similar they are. They really are synonyms. Takže vidíme, že sú v podstate veľmi podobné synonymá až dokonca. So, but it's good to be able to distinguish between the two. A napriek tomu je dobré medzi nimi nejaký ten rozdiel. Even though we do often use them interchangeably. Napriek tomu, že ich niekedy zamieňame jeden za druhým, tento pojem. For the purpose of these lectures, we will make a distinction, even if it's a small one. Pre dnešný deň tieto prednášky budeme medzi nimi predsa len rozlišovať, hoci ten rozdiel je naozaj malý. And so that we can understand, there even though there's a difference, it's just a slight difference. Ak je tam len malý rozdiel, tak nám to pomôže v niečom. Okay, so in practical terms, we can understand morals as what is. Takže môžeme to takto poňať prakticky, že morálku si dáme ako že to, čo je ako nejaký stav. And we can understand ethics as what ought to be. A etiku by sme mohli teraz si zadeliť ako niečo, čo by malo byť nejako. To, čo je želateľné. We tend to put ethics on a little bit higher standard. Niekedy máme tendenciu etiku staviať na ako vyšší štandard. That's that standard that we ought to be living. Je to nejaký ten štandard, podľa ktorého by sme mali žiť. But then we look at morals as what is. It's how we are living. A na morálku sa pozeráme ako na to, čo popisuje, ako žijeme. To, čo sú tie naše zvyky. We accept it as what is normal for our culture, our society. To, čo je normálne pre našu spoločnosť, pre našu kultúru. I think the key in
all of this, whether it's ethics or morals, myslím si, že to, čo je kľúčové, či už pre morálku alebo etiku, is what standard are you using? Je, aký štandard si postavíme. Where did you get your standard? A odkiaľ tento štandard berieme. Okay. That really is the ultimate question. A podľa mňa to je skutočne tá najdôležitejšia otázka. You know, do we have an ethic of what ought to be? Where did it come from? Hovoríme tu o etike, o tom, čo by malo byť, ako by sme mali žiť. Odkiaľ to malo prichádza? And are we living up to it? A žijeme podľa toho, ako by sme mali? Because whatever we value morally, that's will determine how we behave. Pretože čokoľvek si vážime, ceníme ako morálne správne, tak potom budeme aj žiť. And whatever our culture values morally, that's how our culture will behave. A čokoľvek naša kultúra považuje za morálne dobre, pekné, podľa toho bude potom aj naša kultúra sa správať. Morals can also be related to the idea of integrity. Morálka môže tiež byť spojená s myšlienkou integrity alebo celistvosti, which means an adherence to moral principles. A to môže teda súvisieť s morálnymi princípmi. It also comes from the Latin integritas. Integrita tiež pochádza z latinčiny, slovo integritis. But it means wholeness or perfect condition. A znamená to ten pojem celistvosť, úplnosť, niečo uzavreté, dokonalé. And I like that idea. A to sa mi páči, tento koncept. Because in our Old English Bibles it talks about Jesus making a person whole. Pretože napríklad v našom starom preklade Biblie anglickom, Biblia hovorí o Ježišovi ako niekom, kto nás prišiel urobiť celistvými alebo úplnými. He would heal people, but not just in body, he would also heal them in spirit. Vieme, uzdravoval ľudí, ale nie len fyzicky, ale aj duchovne. He would change their lives. Menil ich životy. And morally they were made complete. A z morálneho hľadiska boli menení na celistvých, na integritných. Okay. Man's capacity to hold moral values is what distinguishes him from the animals of this world. A práve schopnosť človeka rozlišovať medzi morálnym a nemorálnym je to, čo ho odlišuje od iných tvorov na zemi. And I think that's why when people act as if they have no morals, a preto, podľa mňa, keď človek jedná, ako keby nemal žiadne morálne zásady, we call them animals. Tak ich nazývame zvieratmi. We sometimes talk about somebody having the morals of an alley cat or a bezdomovec mačka. Niekedy povieme tak, že majú hodnoty mačky. No, bezdomovec mačky. Mačky bez domova. However that works. So. But yeah, I believe the real concern that we have today then is what is our moral standard in our society and our culture. To, čo nás zaujíma a má zaujímať, aké sú tie morálne štandardy našej kultúry dnes. You know, where did it come from? Odkiaľ pochádzajú? Is it a good standard? A či sú to dobré štandardy, dobrý štandard? And how are we seeing moral values lived out in our culture? A ako sa prejavujú v životoch ľudí tieto morálne zásady v našej kultúre? I think today we have a real problem with what we see in the behavior of people. Ja si myslím, že dnes vidíme práve toto správanie ľudí ako problémové. Now when we ask where did our moral standard come from? Keď sa teda pýtame, odkiaľ prichádza náš morálny štandard, alebo ten štandard pre morálne správanie, we're looking to see what is it based upon? Is it based upon sound reasoning? Tak sa tiež pýtame, na čom je to vlastne založené. Je to na nejakom na rozume, alebo na tom, čo sme uvážili, ako že to je správne? Is it based upon the truth? Alebo je to založené na pravde?
And we'll talk about a little bit more about that later in the lecture. But Francis Schaeffer said, people drift from generation to generation, and the morally unthinkable becomes thinkable as the years move on. A Francis Schaeffer povedal, že generácia na generáciu sa mení a to, čo bolo kedysi nemysliteľné, nepredstaviteľné, sa stáva predstaviteľným a akceptovateľným. What he is saying then is that our moral values have changed throughout history. Chcel vlastne tým povedať, že počas dejín sa naše morálne hodnoty menia. Sometimes they've gotten better. Niekedy sa zlepšujú. Sometimes they have gotten worse. Ale videli sme v minulosti, že sa aj zhoršili. I remember growing up in the 1950s. Pamätám si, ja som vyrastal v 50. rokoch. And there was a certain moral standard in the society I lived in. A spoločnosť, v ktorej som žil, mala nejaké morálne zásady, štandard. For instance, if a person was divorced, they hid that fact. Napríklad, ak bol niekto rozvedený, tak sa snažil to zatajiť. Because in that culture it was something to be ashamed of. V tej kultúre to bolo niečo, za čo ste sa mali hanbiť. Matter of fact, in one state, South Carolina, v istom období Južná Karolína, štát, the only legal reason you could be divorced was for adultery. Mala ako postavené, že jediný legálny dôvod, alebo aj dôvod, prečo byť rozvedený, bolo cudzoložstvo. Now morals have changed since then, so that law has changed also. A odtedy sa morálne zásady, morálka zmenila a aj zákon sa zmenil. But I remember when I was in high school. Pamätám si, keď som chodil na strednú školu. In my 11th year, there was a girl classmate of mine who disappeared, went away. V našom 11. ročníku som mal spolužiačku, ktorá zrazu odišla, zmizla. And we had no idea where she went or why. Netušili sme, kam šla, prečo odišla. But then she came back the next year for our last year of high school. Vrátila sa však o rok, na posledný rok strednej školy. And many years later I learned that she had gone away to another state to her sisters. A o veľa rokov potom som sa dozvedel, že keď bola preč, bola u sestry v inom štáte. Because she was pregnant. Lebo bola tehotná. And she was not married. A bola slobodná. And it was something that they wanted to keep quiet. A chceli to udržať teda ako tajomstvo. Because at that time in our culture, it was something to be ashamed of. Pretože v tom čase v našej kultúre to bola hanba. Everything in movies and television was carefully monitored to make sure there was no immoral content. Takisto v televízii a vo filmoch sa všetko veľmi prísne sledovalo, aby tam nebolo nič nemorálne. We had a phrase that said if a book was banned in Boston, it meant it was something that was not decent to read. A dokonca sme mali sme si rozprávali, že sme mali také vedomie, že ak je kniha z Bostonu, tak nie je vhodná na čítanie. But then in the 1960s, things began to change. Potom ale v 60. rokoch sa veci začali meniť. Young people began to question the morals of their parents. Mladí ľudia začali spochybňovať alebo pýtať sa na morálne zásady, štandardy ich rodičov. And there were nonconformist philosophers who began to promulgate ideas that were against the morals of the previous generation. A takí myslitelia a filozofi, ktorí nechceli byť konformistickí k tomu, čo sa žilo, tak začali naozaj spochybňovať a ukazovať, že prečo žijeme to, čo žijeme. Okay. And many of these ideas were first put into music. Tieto ich nápad, myšlienky sa najprv pretavili do hudby. And then they were played on the radio. A tieto piesne potom zneli v rádiách. And sent out to all the culture. A postupne sa vlastne tieto myšlienky rozprchli do celej kultúry. And then you would see these ideas come out in films and then on television. Postupne do filmov, do televízie. Yeah. One example would be in the area of sexual morality. Jedna oblasť ako príklad, sexuálna oblasť.
Morálka. Where the first thing they did was make jokes about it. Najprv to začalo vtipmi o tejto oblasti, vtipkovaním. Yeah. And it would at first it was shocking. Spočiatku to bolo niečo šokujúce. Oh, they're talking about sex. Hovorí sa tu o sexe. But it's funny. Ale je to smiešne, je to smiešne. So we would laugh at it. Takže sa ľudia o tom smiali. And so they were able to do this and it became more and more acceptable. A postupne sa to teda viac a viac stalo priateľným. And so it became more acceptable to start talking about sex in a serious way. A tiež sa potom postupne stalo priateľnejším hovoriť o sexe aj vážnym tónom, vo vážnej reči. And to start accepting different ideas than what the previous generation held morally. A tiež prijímať už odlišné názory od tých, ktoré mala predošlá generácia. And so our generation of young people began to think that, well, maybe these morals aren't so great after all. A tak naša generácia si začala hovoriť, no tak tie zásady možno nie sú až také úžasné. Let's try something different. Skúsme niečo odlišné. And we weren't given good answers as to why our parents' morals were good. A nemali sme ani také dobré odpovede, ktoré by nám niekto dal, že prečo práve tie zásady, čo mali rodičia naši, boli tie správne. So we didn't know why we should hold them. A preto sme nemali dôvod, prečo by sme ich mali tak sa ich tak držať striktne. And so we threw them off. Tak sme ich zahodili. And started developing our own set of moral standards. A začali sme si vytvárať našu vlastnú morálku, naše vlastné zásady, štandardy. And that created a whole set of problems. A vyplynuli z toho mnohé problémy. Basically it failed miserably. V podstate veľmi zle to zlyhalo. Later, when I became older and a little bit wiser, keď som potom zostarol a zmúdrel, I learned that the morals of my parents' generation had come from the Christian foundation that America had in its culture. Dozvedel som sa, že tie zásady, ktoré mali morálka, ktorá bola mojim rodičom taká vlastná, pochádzala z kresťanských zásad. America was founded by a majority of people who believed in the Bible. A boli to zásady, ktoré si americký národ pred mnohými rokmi priniesol alebo privlastnil, pretože boli kresťanmi. And at the very least, they followed the biblical teachings on morality. A naozaj nasledovali biblické zásady morálky. And so the moral teachings of the Bible were adopted by our society at that time. A tak vtedy, keď tento národ tak vznikal, boli biblické zásady takým tým stavebným prvkom tej kultúry. And through the early part of American history, there were spiritual revivals that helped to reinforce this foundation. A dokonca tie prvé roky, alebo tie prvé 10 ročia, keď národ vznikal, boli tu aj duchovné prebudenia, ktoré tiež podporovali, aby také zakorenenie týchto princípov a zásad. But even when the American Constitution was first drawn up in 1787, keď v roku 1787 prijali ústavu Američania, our second president, John Adams, prezidentom, alebo náš druhý prezident John Adams. He said that our Constitution was made for a religious and moral people. Povedal, že táto ústava bola prijatá a je prijatá pre náboženských a morálnych ľudí. He said it is totally inadequate for the government of any other. A povedal, že pre akúkoľvek inú vládu alebo vládnutie je neadekvátna tá ústava. Okay. In other words, he was saying that our laws wouldn't work unless the people who existed under them had a moral standard of living and thinking. V podstate tým povedal, že táto ústava a zákony sú nevhodné pre život pre niekoho, kto nechce žiť podľa morálnych zásad, ktoré tam boli zakotvené. And in this standard of living and thinking, they would be responsible for themselves. A
tento štandard zakotvoval, že človek bol zodpovedný sám za seba. And they would also be looking after their neighbor, caring about their neighbor. A vyžadovalo sa, aby sa človek zaujímal o svojho blížneho, aby on ho mal starostlivosť. In other words, he was saying our Constitution was only good for people who have good moral character. Čiže tým tvrdil, že táto ústava je dobrá len pre ľudí, ktorí majú morálny charakter, sú morálni. And that's where my parents' generation got their moral standard. A odtiaľ dopriali moji rodičia svoje morálne zásady. But they'd forgotten. Ale zabudli na to. As one person put it, they were living on borrowed moral capital. A niekto to tak povedal, že žili už len na takom, ako keby mali požičané tie morálne zásady. It was what was left over from the past. Boli to nejaké tie pozostatky z minulosti, ktoré mali v sebe. It's one of the reasons why it's so important to understand and know your history. Preto toto je jeden z dôvodov, prečo je dobre poznať svoju históriu, svoje dejiny. Because it helps to know why you are the way you are, or your culture is the way it is today. Lebo vám to pomáha, nám to pomáha uvedomiť si, prečo sme, kým sme a odkiaľ pochádzame. In Western civilization, Western culture, it's based upon Christianity. Západná kultúra je alebo stála na základoch kresťanstva. You know, unfortunately today that's changing. Na nešťastie dnes sa to mení. We're moving away from that Christian influence. Od tohto kresťanského vplyvu sa posúvame preč. But still a large part of our culture is influenced by that Christian beginnings. Napriek tomu istá časť našej kultúry je stále ovplyvnená našim kresťanským dedičstvom. Much of our law system is based upon the Ten Commandments. Veľká časť našho právneho systému a zákonov je postavená na 10 Božích prikázaniach. But how did this all come about? How did this influence start? Ale ako teda začal tento vplyv? Was it purpose of our Lord Jesus at the beginning? Bolo to zámerom nášho Pána Ježiša Krista už od začiatku? That he was going to change the culture of Europe? Že povedal si, že zmení kultúru Európy? Now he didn't outline any kind of social restructuring in the New Testament. A v Novej zmluve nám nepodáva žiadny návod na vedenie spoločnosti. He didn't have any great plan to change the world. A neukazuje nám nejaké veľké plány, ako zmeniť svetové vlády. Well, except for one thing. A okrem, alebo až na jednu vec. He told his disciples to go and make more disciples. Povedal svojim učeníkom, aby išli a robili ďalších učeníkov. And the goal was not to change society. A tak cieľom nie je zmeniť spoločnosť. The goal was to invite people into God's kingdom. Ich cieľom bolo, a úlohou bolo, pozvať ľudí do Božieho kráľovstva. And to invite them to live according to God's ways. A pozvať ich do života, ktorý je plný Božích ciest, Božích zásad. Now when the disciples did this, it changed people. A života podľa nich. A keď toto učeníci robili, tak to nám prinášalo zmenu medzi ľuďmi. It changed their behavior. Menilo to ich správanie. It gave them a new moral foundation. A kladli tým vlastne nové morálne zásady. They became a new creation in Christ. Ľudia sa stávali novým stvorením v Kristovi. The new person was to do two basic things. A toto nové stvorenie, človek, mal pred sebou dve také úlohy, alebo dve veci, čo mal robiť. To love God. Milovať Boha. And to love their neighbor, to love others. A milovať blížneho, milovať druhých ľudí. And the commandments and the principles of the Bible were the guidelines to fulfill these two basic commandments. A všetky ostatné také tie princípy a zákony Biblie
pomáhali človeku, aby tieto dve základné normy splňal, alebo tieto dva zákony vedel naplniť. And this established within that person a new set of moral values. A toto v človeku budovalo nové morálne zásady. So it changed the community. A tak sa menila postupne celá komunita. A community where they would confess Christ as their Lord. Bolo to spoločenstvo ľudí, ktorí vyznávali Krista ako svojho pána. And where they were learning to treat one another with love and respect. A zároveň sa učili milovať sa navzájom a tak správať sa k sebe, ako by Kristus sa k ním správal. Where they would seek to help each other, not hurt each other. A usilovali sa pomáhať si navzájom a nie si ubližovať. Now, in the beginning, this community was fairly small. Spočiatku bolo toto spoločenstvo, komunita veľmi dosť malá, relatívne malá. And they weren't trying to change the world. A nemali snahy zmeniť celý svet. They were simply trying to obey their Lord's command. Jednoducho poslúchali pánové príkazy, pokyny. But it was having an influence. Ale výsledkom bolo, že mali vplyv. Because people began to notice that these people were different. Pretože ľudia okolo nich si všímali, že sú iní. They had a different standard of living. Majú iný štandard pre život. And it was a higher standard. A bol to vyšší štandard. And many people found that very appealing. A mnohým ľuďom sa to zdalo príťažlivé. Or at least they admired and respected it. Alebo niektorí to aspoň na to pozerali s úctou a obdivovali tento spôsob života. One thing that the Christian community did was to champion the cause of equality. Jedna vec, ktorú táto komunita kresťanská, ktorej sa držala pevne, bola zásada rovnocennosti. The Apostle Paul said there is neither Jew nor Gentile, slave or free, male or female. Apoštol Pavel o tom píše tak, že nie je už ani Žid, ani Grék, žena, muž, v tomto duchovnom svete. Slave or free. A otrok alebo slobodný človek. Okay. But that we're all equal in Christ. Ale že v Kristovi sme všetci rovní, sme si všetci rovní. The Christians held a high view of marriage. Kresťania mali tiež vysoký štandard o manželstve, alebo manželstvo držali vo vysokej úcte. And they held a low view of immorality. A pozerali sa na nemorálnosť ako na niečo nízke. And this actually lifted the status of women. A výsledkom toho bolo aj to, že pozícia ženy tak vzrástla. It's really the only culture that has done that. Je to skutočne tak jediná tam taká staroveká možno kultúra, ktorá toto spôsobila, alebo ktorej sa to stalo. And these Christians were willing to put their life on the line when a sickness, especially a plague, came. A kresťania boli ochotní sa úplne nasadiť, keď napríklad bola nejaký mor, alebo prišla nejaká epidémia. Because most people would stay away from these people who were sick. Pretože bežné bolo, že by ľudia sa odtiahli alebo nestýkali so chorými ľuďmi. But the Christians would go in and help and try to treat these people. Ale kresťania boli aktívni a chceli pomôcť týmto chorým ľuďom. And the society was amazed because they were risking their lives and some even died in this endeavor. A túto spoločnosť to prekvapovalo opäť a znovu, že títo ľudia sú ochotní nasadiť život, dokonca niektorí aj zomreli pri pomáhaní druhým. But it showed a higher moral character that people admired. A celkovo to poukazovalo na vyššie morálne štandardy, ktoré kresťania uznávali či uctievali. Now, in AD 313, Constantine became the emperor of Rome. A presunieme sa do roku 313, keď sa Konštantín stal panovníkom. And when he issued the Edict of Milan, a keď vydal milánsky edikt, Christianity became accepted within the Roman Empire.
tak sa kresťanstvo ako systém alebo náboženstvo stalo akceptovaným a vôbec uznaným v rímskej ríši. Eventually it became the official religion of the empire. Napokon sa stalo dokonca oficiálnym hlavným náboženstvom v rímskej ríši a dokonca až vedúcim náboženstvom, čiže náboženskí vodcovia boli vládni. So now the government recognized Christianity. Takže vláda uznávala kresťanstvo. And it gave the church many opportunities to be an influence in the empire. A ako vravím, cirkev mala mnoho vplyvu a mala vlastne moc v rukách. Both culturally and politically. Aj čo sa týkalo kultúrnych otázok, aj politických. So the church became a more predominant part of society. A tak cirkev v skutočnosti prevážila v spoločnosti. Pastors, especially bishops, were looked to more and more for leadership and for their judgment. A kazatelia, biskupy, títo cirkevní vodcovia boli stále viac a viac vyhľadávaní aj inými zložkami, aby poradili alebo proste viedli niečo. Yeah. In this time there were many crises and also theological conflicts. Bolo to obdobie tiež takých viacerých teologických aj kríz, aj hádok alebo dohadov. But this produced writings that had a profound effect on the thinking of people. Ale výsledkom boli dobré aj diela, aj rôzne práce, ktoré pomohli ľuďom sa zorientovať, že v čom vlastne veria. And it influenced the society in this way. Aj týmto spôsobom to ovplyvnilo spoločnosť. One example was the writings of Saint Augustine. Jedným príkladom boli diela svätého Augustína. In his book The City of God, he gave guidelines for moral living. A v svojom diele Božie mesto dáva také zásady pre morálny život. His social teaching in essence shows the biblical image of man as a pilgrim seeking a city. A ukazuje tam vykresluje človeka ako pútnika, ktorý hľadá Božie mesto. And Augustine said that we live in two cities at the same time. Augustín tam hovorí, že my žijeme zároveň v dvoch mestách. One of the cities, Babylon. Jedným mestom je Babylon. In this city, man's love for self predominates. A v tomto meste dominuje láska človeka k sebe samému. The other city, Jerusalem. Tým druhým mestom je Jeruzalem. In that city, the love of God predominates. Kde dominuje Božia láska. But because we live in both cities, there's that basic moral conflict or battle that we fight. A pretože žijeme v obidvoch mestách naraz, tak nás prebieha tento morálny konflikt a tá vojna alebo bitka v nás. Who is first? Kto je na prvom mieste? Me or God? Ja alebo Boh? So his writings had a profound influence on the culture. Jeho spisy, jeho diela mali veľmi hlboký dopad, veľký dopad na spoločnosť, na ľudí, ktorí žili vtedy. Now, one might think that the influence of Christianity would have elevated the Roman Empire and made it even greater. Možno by si niekto myslel, že kresťanské zásady, tieto štandardy, by rímsku ríšu pozdvihli do nebies. Now, when Constantine came to power, when he became emperor, keď Konštantín sa dostal k moci, keď sa stal vládcom, vladárom, Christians were not very popular. Kresťania neboli veľmi populárni, obľúbení. And according to modern estimates, they were maybe only about 10 to 15% of the population. Podľa nejakých údajov boli možno tvorili 10 až 15% spoločnosti. And we need to remember that a large percentage of the population of Rome were slaves. Musíme tiež pamätať na to, že veľká časť rímskych ľudí žijúcich v rímskej ríši boli otroci. And many of these new Christians were slaves. Mnohí z nich sa stali kresťanmi. So they would not have had that much influence. A tak asi nemohli mať veľký vplyv. And when Christianity was accepted and legalized, keď však sa stalo kresťanstvo
legálnym náboženstvom a prijímaným. You know, membership in the church definitely rose, became greater. Jednoznačne vzrástlo počet ľudí, ktorí sa stali členmi cirkvi. But the question is, how many of these conversions were genuine conversions? Otázkou však je, že koľko z týchto obrátených ľudí k cirkvi boli tak povedať úprimnými obrátencami. You know, how many lives were really changed? Že koľkých z tých ľudí skutočne prežili tú zmenu? Because we know that some people who joined the church did it for political reasons. Lebo vieme, že niektorí z nich sa obrátili k cirkvi jednoducho z politických dôvodov. In many cultures today, or at least in the recent past, a v mnohých kultúrách, či už dnes alebo v minulosti, being a member of a church was a benefit politically. Je a už bolo politicky výhodné stať sa členom cirkvi. It didn't matter if you were truly born again or not. A v skutočnosti nezáležalo na tom, či ste znovu zrodení. Yeah. So it's difficult to understand how many real believers with changed lives there were in the church at that time. Takže je ťažké posúdiť, že koľko naozaj boli reálne ľuďmi zmenenými Bohom v tej dobe. But we do know there were other forces in the culture that were working against Christianity. Boli však aj ďalšie také sily, ktoré v tejto kultúre vtedy proti kresťanom vystupovali. Immorality was high, very high. A nemorálnosť bola veľmi vysoká. We know that because we're finding archaeological evidence of pornography that was left behind. Vieme to napríklad vďaka archeologickým nálezom pornografických materiálov. So, in studies about the rise and fall of empires, a v rôznych štúdiách o tomto takom zlete aj úpadku rôznych ríš, including the Roman Empire, vrátane rímskej ríše, it began like with an age of conquest and exploration. Ako keď prišla doba objavov a dobývania okolo toho sveta. So that this empire, this nation would be growing because they're conquering other nations, they're also exploring and bringing in other lands. Čiže keď prišlo obdobie pre tú ríšu, že expandovala, proste rozširovala svoje územie a viac ľudí sa stávalo súčasťou tejto ríše. And then they would start to develop their commerce. A potom začali their commercial businesses and so on. A začali budovať obchod alebo proste rozvíjať svoj obchod. And it became the age of business, let's say. A prišla pre nich doba podnikania alebo obchodu. And from that it produced affluence. People became more wealthy. A prirodzeným dôsledkom bolo, že sa ľudia stávali bohatšími. Prišla taká hojnosť do ich životov. And with more money, they had more leisure time. No a keď mali viac peňazí, tak mali aj viac voľného času. And so they could be involved in more intellectual endeavors. A tak sa mohli venovať aj viac takým intelektuálnym stránkam, veciam, aktivitám. What they studied wasn't always good. A tie ich štúdie neboli vždy dobré, alebo to, čo študovali, neboli vždy dobré. And it often led to wrong philosophies that were an influence on the culture. A veľakrát to vedlo ku takým filozofiám, ktoré neboli dobré pre tú kultúru a pohľad. Plus the people had more time for pleasure. A tiež mali ľudia viac času, priestoru pre pôžitok. And so this led into the age of decadence. A preto dôsledkom toho bol vek dekadencie alebo úpadku. And this was common in every empire that was studied. A toto sa stalo s každou ríšou, ktorú sme študovali, skúmali. In one study it listed the characteristics of this last age of decadence. A v jednej štúdii sa niekto pozrel na taký ten posledný vek úpadku nejakej ríše. And they were growing civil dissensions.
a videli, že tam rastie občianská neprávosť? Nepokoje. Občianske nepokoje. An influx of foreigners in the empire. Immigration. Foreigners. Imigrácia cudzincov. Okay. The loss of morality. Strata morálky. Accelerating materialism. Narastanie materializmu. The increase of the influence of women. Vzrast vplyvu žien. Interesting. Zaujímavé. The rise of the welfare state. Rast sociálneho štátu. Frivolity. Ľahkomyselnosť. Pesimizmus. And weakening of religion. A oslabovanie náboženstva. That was what would happen in an empire. Takže toto sa dialo potom v každej z tých ríš. And that was what was happening in the Roman Empire. A taktiež aj v rímskej ríši. One author of a study, Sir John Glubb, jeden autor takéto štúdie, John Glubb, he said that decadence is a moral and spiritual disease. Povedal, že tento úpadok alebo dekadencia je morálnou a duchovnou chorobou alebo ochorením. It results from too long a period of wealth and power. A je výsledkom príliš dlhého obdobia bohatstva a moci. It produces cynicism. A produkuje cynizmus. A decline of religion. Úpadok náboženstva. Pessimism and frivolity. Pesimizmus a ľahkomyselnosť. The citizens of such a nation will no longer make an effort to save themselves. A občania takéhoto národa, príslušníci takéhoto národa, už viac sa neusilujú zachrániť sami seba. Because they are not convinced that anything in life is worth saving. Pretože nie sú už viac presvedčení, že čokoľvek má zmysel na tomto svete ešte zachrániť. So their moral values have declined terribly. Že ich morálne hodnoty veľmi upadli. And so this inevitably leads to decline and eventually collapse of an empire. A to napokon viedlo ku celkovému úpadku a zrúteniu tejto ríše. And that's what happened to the Roman Empire. A to sa stalo aj rímskej ríši. Christian influence was not strong enough to prevent that. A kresťanský vplyv kresťanstva nebol dosť silný na to, aby zamedzil tomuto výsledku osudu. Now after the dust settled from the collapse of the Roman Empire, potom ako už pár rokov prešlo po úpadku po úplnom zaniknutí rímskej ríše, the church was probably the only real stabilizing influence in Europe. Cirkev sa zrazu javila ako jediný stabilizačný prvok v Európe v tej dobe. Because it was not tied to the government, it did not fall with the government. Keďže nebola úplne spätá, alebo nebola spätá s vládou, preto nepadla spolu s vládou pre cirkev. You know, and even though there arose new lords in different areas, a rôzni noví vladári povstávali a rôzni vládcovia v rôznych oblastiach boli volení a podobne. Bishops in various areas also became more influential leaders. A spolu s tým sa aj biskupy stávali vedúcimi vodcami, ktorí tiež mali vplyv. During the medieval period, the social structure developed along practical lines. A v stredoveku sa čo stalo? Že sa to vyvíjalo prakticky, že praktické potreby viedli k tomu, ako to vyzerá. Praktické potreby určovali to, čo sa dialo. And that was for the purpose of survival and keeping order. A bolo to v záujme udržania poriadku a prežitia. Because it was the barbarians who came in. Pretože vieme, prišli barbari. You know, the Goths and the Huns and Góti a many others. Hunti a iné národy. And
the leaders of these barbarians became the nobles of Europe. A v podstate vodcovia týchto barbarov sa postupne stávali vočími osobnostiami. Šlachtou v Európe. So, but they needed to keep order in order to maintain power. Ale aby si mohli udržať moc, tak potrebovali udržať poriadok. So they developed this social structure with the nobles and the peasants. A tak vytvorili tento sociálny poriadok s šlachtou a podanými. But because the church was the only real moral influence, it had a pretty good influence in the society. Ale cirkev ako jediná držiteľka morálnych zásad mala dosť vysoký vplyv morálne. And they were still teaching the traditions that came from the Bible, principles of the Bible. A pokračovali v učení a podávaní biblických zásad a princípov. But it wasn't that strong, so that there were a lot of problems. Tento vplyv však nebol taký silný, možno, tak prichádzali mnohé problémy. In the 1200s, there was one scholar, Thomas Aquinas. V 13. storočí povstal jeden taký učenec, Tomáš Akvinský. And he outlined a view of society in which each person had their duties, obligations, and rights. A predstavil ideu o spoločnosti, ktorá pozostáva z ľudí, ktorí majú svoje povinnosti aj práva. Úlohy? Aj úlohy. Okay. And this was a hierarchical system. Išlo o hierarchický systém. The nobles, the upper class. Tá šlachta, the peasants, trieda, the lower class. A nižšou triedou boli bežní. In reality, the lower classes had more of the responsibilities. Pravdou bolo, že tá nižšia vrstva mala viac zodpovedností. But they had more of the work. Mali viac práce. But the upper class still had a responsibility to protect the lower class, the peasants. Avšak tá vyššia vrstva šlachta mala zodpovednosť chrániť tú nižšiu vrstvu. And so through the influence of Aquinas, these moral obligations became accepted in society. A tak skrze Akvinského sa tieto morálne povinnosti alebo úlohy stali súčasťou spoločnosti. And to go against this was wrong in the view of society. A spoločnosť považovala za zlé, ak niekto porušil tieto zásady. So it established a moral social structure. Takže založil morálny sociálny systém. And unfortunately produced a lot of problems later. Neskôr sa síce vyvinuli na základe toho mnohé problémy. Because it so separated the two classes of people. Pretože tam bol tá veľká medzera medzi týmito dvoma vrstvami ľudí. And there came to be an expected behavior depending upon which class of people you were in. V každom prípade, nech ste už patrili kdekoľvek, tak ste bolo od vás očakávané nejaké správanie. If you were of the upper class, more was expected of your behavior. Ak ste patrili k vyššej vrstve, tak od vás bolo očakávané, že sa budete správať morálne. Especially if you were of the nobility or of the clergy. Zvlášť, ak ste patrili k šlachte či ku kňazstvu. But it didn't matter which class you were in, there wasn't being enough moral teaching in the society. Mohli ste síce patriť ku ktorejkoľvek vrstve, ale aj tak v spoločnosti nebolo dostatočne zastúpené toto morálne učenie. And they were beginning to forget the Christian roots that had established their society. Ľudia začali zabúdať na svoje kresťanské korene, ktoré boli na začiatku vlastne ich spoločnosti. All that they had left was a moral tradition. Mali už len ostala im len tradícia morálky. And people didn't always see a good reason to follow that moral tradition. A ľudia už viac nevideli dôvody, prečo
tieto tradície morálne nejako dodržiavať. It reminded me of what I experienced in my own time. A to mi pripomenulo to, čo som ja zažil, keď som vyrastal. But then the Reformation came and that helped to turn things around. Keď prišla reformácia, tak zvrátila niektoré z týchto tendencií, alebo tento stav sa zmenil. Martin Luther, John Calvin and many others emphasized the importance of knowing the Bible. Martin Luther, Jan Calvin a iní zdôrazňovali poznanie Biblie. And so they were pointing people back to the foundation of the moral principles. Tak navracali pohľad ľudí späť ku tým morálnym základom. Yeah. Luther even translated the Bible into German. Luther preto aj preložil Bibliu do nemčiny. So that the German people could know what God's word said. Aby Nemci, ľudia vedeli, že čo Božie slovo hovorí. Incidentally, that became the standard for German grammar. A zaujímavé je, že sa potom to stalo štandardom alebo základom pre German grammar. Pre nemeckú gramatiku. And just like the King James Bible strongly influenced English. Tak ako ten starší preklad angličtiny King James Bible sa stal alebo mal vplyv na tvorenie anglického jazyka historicky. But the important thing is they were getting back to the Word of God. Dôležité bolo, že navracali sa späť do Božieho slova. And it was changing lives. A menilo to ich životy. And it was reestablishing a new moral value within these people. A nanovo to budovalo morálny štandard v ich životoch. Okay. And it renewed ideas in other areas. It influenced other areas. Ovplyvňovalo to aj iné oblasti života. They realized education was important. Uvedomili si, že vzdelávanie je niečo dôležité. You know, we need to teach our people to read. Potrebujeme učiť ľudí, ako čítať. So they can read the Bible. Aby Bibliu mohli čítať. And they re-emphasized the value of work. A nanovo zdôrazňovali cenu práce, úlohu práce. And that it was an important biblical principle to be a diligent worker. A bol to jeden z biblických princípov byť pracovitým človekom. And they were again showing the importance of loving God and loving others. A nanovo zdôrazňovali, ukazovali, ako milovať a dôležitosť lásky k Bohu a ku bližnému. And that we were to treat each other with respect and care and not be selfish. A učili ľudí, že sa majú navzájom k sebe správať s úctou a nie konať sebecky. And again, it became a strong influence into society. A opäť sa tento vplyv stal dôležitým a naozaj ovplyvnil spoločnosť. I think, in my opinion, that it was even stronger than in the Roman Empire. Podľa môjho osobného názoru bol tento vplyv ešte silnejší ako v rámci Rímskej ríše. And especially in Northern Europe. Zvlášť v Severnej Európe. And because of the positive influence of this moral basis for society, a vďaka tomuto morálnemu základu spoločnosti, people thrived. They became prosperous. Ľudia tak prosperovali, alebo naozaj sa im darilo po rôznych stránkach. The Christian work ethic produced an age of commercial growth. A táto kresťanská morálka bola aj príčinou toho aj ekonomického a celkovo vzrastu spoločnosti. People were becoming more affluent. A ľudia mali stále viac a viac opäť veci. But again, we see that same cycle happening. Ale opäť vidíme ten istý cyklus, ktorý sa opäť udial. The more affluent they became, the more leisure time they had. Opäť, čím mali viac veci, tým viac mali opäť voľného času. They engaged more and more in academic pursuits. Opäť viac a viac sa zameriavali na akademické a intelektuálne činnosti. You start to see the rise of more philosophers. Vidíme opäť nárast počtu filozofov. And this led us into the age of reason. A to až vyústilo v období rozumu.
And many in the age of reason started to look to their own intellect rather than to what God has taught us. A toto obdobie, ako vieme, vyústilo v tom, že sa človek pozerá alebo vzhliada k svojmu vlastnému rozumu, intelektu, naproti tomu, že by hľadal odpovede u Boha. And in many areas, man became the center of all things. A v mnohých oblastiach sa človek stáva centrom v mnohých oblastiach. And this led to more self-centered pursuits. A to viedlo ku sebestredným záujmom a snahám niečo dokázať dosiahnuť. A good example would be Voltaire and Rousseau in France. Takými príkladmi môžu byť vo Francúzsku Voltaire, Rousseau. Which eventually led to the French Revolution, which was a horrible situation. Čo zase viedlo ku francúzskej revolúcii, čo naozaj bola hrozná situácia. The next stage would then be what? Decadence. A opäť ďalším tým štádiom bolo čo? Dekadencia, úpadok. Which would be the decline of the whole civilization. Kedy opäť celá civilizácia upadla. And I think that did happen in some areas. A sa to udialo v nejakých tých oblastiach. But there was something that helped prevent that in certain areas. Ale v niektorých iných sa niečomu alebo niekomu podarilo tomu predísť. In Britain, for example. Napríklad v Veľkej Británii. They saw spiritual revivals. Boli svedkami duchovných prebudení. John Wesley. Ako John Wesley. George Whitefield. Many others who had a spiritual influence in that culture. Ktorí mali v tej tejšej kultúre duchovný vplyv. And brought people back to God and His teachings. A svojim učením a zvestovaním prinášali ľudí späť k Bohu. And I believe it saved that culture from being destroyed. A ja verím, som presvedčený, že toto zachovalo danú kultúru pred úplným zničením. And from what I've read, others believe the same thing. A z toho, čo som čítal, študoval, tak aj iní sú o tom presvedčení. Eventually it produced the Victorian age in Great Britain. A potom to v Británii vyústilo do viktoriánskej éry. Which was a time of very high moral standards. A to bola doba vysokých morálnych zásad, štandard. In America, they also experienced spiritual awakenings that helped to preserve its Christian base. A podobne v Amerike tiež zažívali ľudia duchovné prebudenia, ktoré takisto prispeli, alebo veľkou mierou prispeli ku zachovaniu týchto duchovných zásad a kresťanských zásad v kultúre. But again, it produced a period of prosperity. Takže ale v každom prípade tam opäť bolo obdobie prosperity. And then affluence and then leisure. A množstva alebo proste voľného, také voľnosti. And then there were also many industrial and technological advances at that time. Takisto prišiel pokrok v technológiách a v vynálezoch a podobne. And this made people's lifestyles more comfortable, better. A to prispelo k tomu, že život človeka sa stával lepším a pohodlnejším. And these areas became the envy of other nations who wanted to live like that. A ako som tieto oblasti, aké sme ich nazvali teraz, tak sa stali takým ničím, čo aj iné národy a iné zeme okolo alebo krajiny, čo mu zhľadali a tiež potom túžili. What people didn't realize is that people were becoming more self-centered. Ľudia si však v tomto období neuvedomovali, že sa stávali viac a viac sebe strednými. God was still there. Boh tam bol. But life was less about him, more about me. Ale jednoducho život bol menej o ňom, ale viac o nás, o mne. And also with this leisure came more academic pursuits, more thinking. Opäť vzrast akademického myslenia a tak akademických snách. And thinking isn't always good. A myslenia, že všetko
Always good, hej? It's not always good. A jeho to nie je vždy. Rozmýšľanie nie je vždy dobre. Because sometimes it leads to wrong ideas. Niekedy naozaj vedie ku zlým názorom. There arose at this time many people who were influenced by the age of reason, who became humanist. Mnohí z tých ľudí, ktorí boli predtým ovplyvnení z obdobia rozumu, tak sa stali racionalizmu, sa stali humanistami. And so they were looking for ways to get rid of God in the culture. A tak sa usilovali zbaviť sa Boha v kultúre. Because they didn't want his influence being so strong. Pretože nechceli, aby Boží vplyv bol taký silný. Yeah, because if they acknowledged that there was a God and he was sovereign, pretože ak by mali uznať, že Boh existuje a že je všemohúci, then they would be required to follow his rules of conduct. Tak by to pre nich znamenalo, že ho majú poslúchať. They would have to obey his moral conduct. A jeho morálne štandardy by boli tie, ktoré by mali nasledovať. So ideas like evolution became very popular because it gave them an explanation as to how we got here without God. A tak ideológie alebo názory ako evolúcia sa stali veľmi pre nich príťažlivými, pretože podávali vysvetlenie toho, ako sme sa sem dostali, bez toho, aby sme v tom zahrnuli Boha. You know, if there's no creator, then we don't have anyone we have to answer to except ourselves. Pretože ak neexistuje stvoriteľ, tak sa nikomu nemusíme zodpovedať. We don't have to worry that one day we'll stand before the judge. Nemusíme sa starať o to, že jedného dňa sa postavíme pred nejakého sudcu. That was their thinking. Tak to uvažovali. They were looking for freedom. Veľmi túžili po slobode. But freedom from God and his rules. Ale išlo o slobodu od Boha a jeho pravidiel. Because they wanted the freedom to do whatever they wanted to do. Pretože túžili po slobode robiť to, čo chceli oni, aby mohli robiť. C.S. Lewis said, a C.S. Lewis povedal, the very idea of freedom presupposes some objective moral law. Samotný koncept slobody predpokladá nejaký objektívny morálny zákon, which overarches rulers and ruled alike. Ktorý zastrešuje alebo je nad všetkými panovníkmi a tými, čo vládnu. Unless we return a sú pod panovníkmi. And then he said, kind of tongue-in-cheek, unless we return to the crude and nursery-like belief in objective values, we perish. A potom tak dodáva, že pokiaľ sa nevrátime ku tým základným kľúčovej viere v objektívne hodnoty, tak zahynieme alebo budeme zničení. Okay. So this self-centered, selfish attitude was taking over in society. Takže tento sebecký a sebestredný pohľad na svet sa nakoniec prevalcoval ľudí a svet. And it was bringing with it a moral breakdown. A spolu s ním však prichádzal morálny úpadok. And the reason is because people's main focus was on themselves. Pretože hlavné, na čo sa ľudia zameriavali, boli oni sami. On their own desires. Ich vlastné túžby. And so more and more they neglected their neighbor, their responsibility toward their neighbor. A stále viac a viac nechávali svojich blížnych a ich, alebo starostlivosť o ich blížnych. They only cared about what pleased them. Zaujímalo ich len to, čo sa im sami páčilo. And they weren't so worried about how it would influence somebody else. A prestali sa nejako trápiť s tým, že ako to ovplyvní iných ľudí. They didn't want God to control their lives. A odmietali, aby Boh ovládal, kontroloval, vládol ich životu. And because God allows us to exercise our free wills, a keďže Boh nám umožňuje konať podľa našej vlastnej slobodnej vôle, He allows us to make our own choices. Tak nám dovoluje rozhodovať sa sami za seba.
But he also allows us to suffer the consequences of those choices. A takisto potom dovoluje, aby sme aj niesli následky našich rozhodnutí. And I think that's what we're seeing around us in our society today. A ja si myslím, že sme tohoto svedkom teraz, dnes v našej spoločnosti. We're seeing people who are forgetting God and doing whatever it is that they want. Keď vidíme ľudí, ktorí zabúdajú na Boha a robia si, čo chcú. This leads to corruption and eventually chaos in society. Takisto a nás všetkých nakoniec vedie ku skorumpovanosti a úpadku. And everyone is doing what's right in their own eyes. Každý robí to, čo je dobre podľa jeho vlastného názoru, podľa neho samého. They're just looking out for themselves. Tak stále sa vraciame k sebe. We see that influence all through our society. Tento vplyv vidíme všade v našej spoločnosti. And this has become especially true in a relativistic society, which is what we're becoming. A zvlášť sa toto ukazuje v relativistickej spoločnosti, v ktorej sa my dnes postupne viac a viac nachádzame. Where people can't agree what is right and what is wrong. Keď nedochádza medzi ľuďmi k zhode čo, alebo sa nevedia rozhodnúť, čo môže byť dobre, čo je zlé. What's right or good for you may not be right or good for me. Názorom je, že to, čo je pre teba dobre, nemusí byť dobre pre mňa. But society cannot exist in this state of flux which produces chaos. Avšak spoločnosť nedokáže dlho vydržať v takomto stave, ktorý môže viesť alebo vedie ku chaosu. So eventually what happens is we look for somebody to take control. A tak čo sa stáva je, že alebo toto vedie prirodzene k tomu, že hľadáme niekoho, kto sa ujme kontroly nad vecami a prevezme kontrolu nad týmto chaosom. Things are out of control. We can't handle this. Somebody please do something. Veci sa vymkli spod kontroly, nikto, prosím vás, príďte a urobte poriadok s tým. And that often leads to losing freedoms. A to vlastne vedie ku strate slobody. Because you have to give them up if you're going to let somebody else take control. Pretože slobodu sa musíte sa jej vzdať, ak dovolíte niekomu inému, aby vládol. Then we need more laws. A potom opäť to produkuje a potrebujeme viac zákonov. We need a bigger police force to enforce the laws. Opäť aj väčšiu policajtov viac, aby tieto zákony sa boli dodržiavané. And so in many instances it leads to a more totalitarian state. A napokon to vedie ku totalitnejšiemu štátu. In many of our government schools they're teaching this idea that you people who go into government need to take care of these people who are being stupid. In America or? Well, I don't know for sure here, but I know in America in government schools. Napríklad v štátnych školách v Amerike, where they teach government, kde učia o tom, ako politický systém. Right. They're teaching them that those students are going to be the next leaders. A vlastne im hovoria, že oni ako študenti, z nich sa majú stať tí nasledujúci vodcovia. And you are so much better than the average people. A hovoria im, že vy ste oveľa lepší ako bežný človek. They're giving them an elitist mentality. A vlastne im vštepujú tú vodcovskú mentalitu. Yeah. And then these people are going into politics. Takíto ľudia potom sa stávajú politikmi. And they think they have to take care of everybody because the people are too stupid. A majú pocit, že sa musia o všetkých starať, lebo tí všetci ostatní sú sprostí. Because that's what they've been taught. Lebo to sa naučili. And as long as we maintain a selfish, self-centered attitude in our society, takže pokiaľ budeme mať tento sebecký a takúto sebeckú mentalitu v našej spoločnosti, that's what we're headed for. Tak k tomuto smerujeme, čo som povedal.
And unfortunately, that's what I see in our culture today. Žiaľ sa to deje, to vidíme u nás v našej kultúre. Both here in Europe and in America. Aj tu v Európe, aj v Amerike. In America, we have a political organization that watches and evaluates what politicians say and do. V Amerike máme jednu politickú organizáciu, ktorá dohliada na to, čo politici robia, hovoria. Okay. And every year they award what's called the Pinocchio Award. A každý rok udelujú takzvané ceny Pinocchio. Do you remember what happened to Pinocchio when he lied? Spomínate si, čo sa stalo Pinocchiovi, keď klamal? That's right. His nose would grow. Narastol mu nos. And that's why this award. A táto cena preto sa takto volá. It's for the politicians who said the biggest lies of the year. Je to pre politika, ktorý najviac zaklamal počas toho roka. 2 years ago, unfortunately, our president received 4 of these awards. Pred 2 rokmi náš prezident žiaľ získal 4 tieto ceny. Dobrý. That's Are there financial rewards? That's not they get finances for the reward? No, they don't get any finances. Finančne to nie je ohodnotné. But this is very discouraging for the American people. Toto bolo ale dosť znechucujúce alebo také pre americký národ. It reflects the low esteem that we have for our leaders who are supposed to be people of good character. A odzrkadluje to náš taký ten ľudia, ktorí by mali byť proste dobrého a dnešného charakteru, sú proste nižší, ako sme si mysleli. I just read the other day that President Obama has a higher approval rating in Cuba than he does in America. A nedávno som čítal, že náš prezident Obama má vyššie hodnotení v Kube, ako je v Amerike. Sad. Smutné. Yeah. When Bill Clinton was being criticized for his immoral acts, keď bol kritizovaný Bill Clinton za jeho nemorálne správanie, people were saying that didn't matter, his character didn't matter, wasn't important. Tak ľudia argumentovali, že na tom nezáleží, že na jeho morálke, na jeho charaktere nie je to dôležité. But as long as he can lead. Pokiaľ dokáže viesť krajinu, tak. But his character indicates how he will lead. Avšak jeho charakter bude predznamená to, ako bude viesť tú krajinu. And so character is important. Takže charakter je dôležitý. People's moral standard is important. Morálne zásady človeka sú dôležité. So what I'm saying is that unless people of a community are willing to maintain a higher moral standard, tak čo tým chcem povedať, že pokiaľ spoločnosť nebude ochotná riadiť sa nejakými morálnymi zásadami, they cannot maintain freedom. Tak ľudia v nej nebudú schopní zachovať si skutočnú slobodu. Within the Christian framework, we can have tremendous freedom. V rámci kresťanstva, v rámci kresťanského systému máme neskutočnú slobodu. When Christianity forms the basis of the moral standard in a society. Kresťanstvo, keď kladie základy morálny štandard spoločnosti, we can experience true freedom. Tak vtedy môžeme zakúšať skutočnú slobodu. But once that moral standard is removed, we lose those freedoms. Ale ako náhle tieto morálne štandardy sú odňaté, tak strácame slobodu. And in a sense, those freedoms become a hammer which will destroy the society. A v istom zmysle tieto slobody, ktoré sme chceli, tak sa stávajú tým kladivom, ktoré nás nakoniec priklincujú k zemi. Because instead of having the freedom to do what is right, pretože namiesto slobody konať a žiť správne, we take the freedom to do whatever we want. Si volíme slobodu robiť, čo sa nám chce.
Having a high moral standard will only come with the acceptance of what God has presented to us as right and true. A ten vysoký morálny štandard prichádza len s prijatím toho, čo Boh hovorí a čo chce, aby sme my ako ľudia robili. Look at history in all other ways. They've led to disaster, to totalitarian governments, to destruction. V dejinách vidíme mnoho príkladov tohto, že takéto konanie viedlo ku totalite a ku zničeniu nakoniec. Christianity and its standards is the only one that has lifted people up. Len kresťanstvo s jeho zásadami a systémom vynieslo človeka na alebo že človeka dalo mu hodnotu, tú vyššiu hodnotu. Because it's changed people. Pretože kresťanstvo mení ľudí. And that's the key thing. A to je tá kľúčová vec. When you come into a relationship with God through Jesus Christ, it changes you. Keď prídeš do vzťahu s Bohom skrze Ježiša Krista, keď vstúpiš do tohto vzťahu, tak ťa Boh zmení. And it makes you a better person. A urobí ťa lepším človekom. Because God's goal for you is that you would be like His Son, Jesus Christ. Pretože Božím cieľom s tvojím životom je, aby si sa viac a viac podobal na jeho Syna Ježiša Krista. And He is the perfect example of the highest moral standard. A on je dokonalý príklad dokonalého morálneho života. But in order to do that, we have to humble ourselves. Aby sa nám to však mohlo stať, tak potrebujeme prísť a pokoriť sa. And we have to humble ourselves before God. Pokoriť sa pred Bohom. And I think that's where our problem is. A myslím, že tu tkvie náš problém. Our pride gets in our way. Pretože naša pýcha nám stojí v ceste. We want to be in control. Chceme mať nad všetkým my kontrolu a ovládať veci. We want to be our own God. Chceme vlastne byť sami sebe Bohom. We don't want anyone, including God, to tell us what to do. Nechcem, aby nám ktokoľvek vrátane Boha hovoril, čo máme robiť. But the funny thing, the paradox of this whole thing, ale práve paradoxne, is that when we surrender to God, až keď sa vzdáme Bohu, we will find the greatest freedom that we never realized we could have. A keď sa mu podáme, tak nájdeme slobodu, ktorú nikdy by sme nenašli inak bez neho. Because we will be given a new and changed life. Pretože nám daruje nový a zmenený život. And I think we need to get back to what the disciples were doing. A tak si myslím, že sa potrebujeme vrátiť k tomu, čo učeníci, žiaci Ježiša Krista robili. Helping people to change their lives through a relationship with Jesus Christ. Pomáhať druhým, jeden druhému, žiť ako Boh nám vraví tým, že sa o seba navzájom zaujímame. And that will change people one life at a time. A zmena príde potom postupne, jeden život za druhým. That should be our goal. A to by malo byť našim cieľom. If God chooses to use that to change society, wonderful. Ak sa Boh rozhodne použiť toto na zmenu celej spoločnosti, tak to bude úžasné. But in the meantime, let's keep our focus where it's supposed to be. Ale určite sa teda zamerajme na to, čo je dôležité. On the one who made us. Kto je dôležitý, a to je ten, kto nás stvoril. And as we celebrated last week, the one who was willing to die for us. A ten, kto, ako sme si minulý týždeň pripomenuli a oslavovali, ktorý za nás bol ochotný zomrieť. Thank you for your attention. Ďakujem za vašu pozornosť. Thank you for not falling asleep. Ďakujem, že ste nezaspali. Any question or comment? Sú tu nejaké otázky alebo poznámky? Vlastne, že Božie slovo sa potvrdzuje to, že vlastne sa opakuje všetko. Hej? Ako, že čo bolo, bude. Hej? A hovoril si Charles o tom spochybňovaní morálky a tak ďalej.
ale že vlastne to už začalo v knihe Genesis, kde